iný, ale naozaj ofenzívny talent tam bol úžasný. V roku 1984 si Peter Šťastný na kanadskom pohári obliekol dres svojej adoptívnej vlasti. V zápase s Československom tak nastúpil proti svojím bývalým spoluhráčom. Bolo to určite vzrušujúce, pretože tie emócie boli na vysokej úrovni, to sa jednoducho nedalo. Ja som mal kopec snov, ja som sa niekedy v noci budil, som mal nočnú moru, lebo som sa zobudil a mne sa snívalo, že som hral niekde v Prahe, hrali nejaký medzištátny zápas a v strede sna som si uvedomil, že ja tu nemôžem byť, že mňa zavrú. Tak som sa snažil utiecť, keď sme skončili zápas niekde, proste také sny som mal všelijaké, to boli vážne veci. Peter, it must be strange for you, being a former star in Czechoslovakia, to be playing against your country, representing now Team Canada. Well, maybe it's strange, but it's certainly enjoyable, and I'm very proud that I got that honor. Viem, že som mal taký pep talk, taký pozbudzujúci príhovor k hráčom. Sme si sadli, lebo proste, keď situácia je vážna, obyčajne hráči, sami kapitán rozhodnú, poďme niekde von, niekde bokom, sadneme si, porozprávame sa. Ako proste uvoľniť mužstvo, ako navodiť takú lepšiu psychózu. A ja som tam také vystúpenie a mnohí hráči mi to potom pripomínali, že proste boli nadšení. A pripravil som ich, ja som povedal, kde sú slabiny, ja som v tom mužstve proste hrával roky, tam sa toho moc nemenilo, ten systém bol vždy rovnaký. Vedel som, kde sú slabiny československého mužstva, vedel som, kde sú naše prednosti, vedel som, kde sú slabiny Kanady, kde si dávať pozor. A my sme na nich vybehli tak nadržaní, že viem, že tuším, to bolo 5-0, proste úžasne vysoko sme vyhrali prvú tretinu, možno 3-4-0, ale viem, že skončilo 20 minút a bolo jasné, že ten zápas nemôže sa nejako ináč skončiť len jasným víťazstvom Kanady. Na olympiáde úžasne potiahol celý tým ako kapitán. To si pamätám, že tí chlapci boli z neho taký dosť vygúlený v kabíne a mladý šatan naberal skúsenosti aj od neho, keď videl, ako sa správa kapitán. Peter bol veľká charizma, ako vo vnútri. On už len keď prišiel do kabíny, tak v podstate všetci vedeli, že tam Peter je. A nie, že by to bolo stíchlo, ale v podstate mal obrovskú úctu od všetkých hráčov a všetci si ho veľmi vážili a to, čo povedal, tak sa všetci snažili robiť. V Sheffielde prvýkrát zarožil tú tradíciu, že otvárali sa cigarety, na Slovensku sa nikdy nepoznalo. Pamätám, tu bolo v hoteli Forte Crest, zrazu otvoril Peter krabičku a všetci sme tam dymili, nikto nevedel fajčiť poriadne, ale tam to bolo prvýkrát, teraz je to bežne v každej kabíne na Slovensku. Šťastný ukončil svoju kariéru v NHL v roku 1995. O 3 roky neskôr ho uviedli do hokejovej siene slávy v Toronte. Slovenskú reprezentáciu priviedol ako hráč do A kategórie a na olympiáde v Lillehammeri ju definitívne zaradil medzi elitné svetové tímy. Hokejový svet ho považuje po Wayneovi Gretzkom za najlepšieho hráča NHL v 80. rokoch. Lichotí mi to, keď mi niekto povie, že, alebo keď vyšli tie čísla, sa veľa o tom písalo, to je taká triviálna otázka, že kto bol druhý najproduktívnejší hráč v NHL v 80. rokoch. To je dekáda, 10 rokov. A ja som vždy bol človek, ktorý neveril v krátkodobé veci. Proste krátkodobé môže mať dokoľvek šťastie. Strednodobou niekto a dlhodobou už to už nie je o šťastí, to je proste o schopnostiach. A byť druhým v tej dekáde za človekom, ktorý je proste bez akýchkoľvek pochybností považovaný za najlepšieho hokejistu v histórii a už nehovoriac o ofenzívnom hokejistovi, tak je určite niečím takým, čo ma dosť naplňa takú spokojnosťou a hovorím, za ním byť druhý, naozaj to je úspech.